Es geht um das Thema Ablass. Jetzt werden manche sagen, ja, um Gottes Willen, im 3. Jahrtausend kann man darüber noch reden. Všetko je to o pôžitkoch. Niektorí povedia pre Boha, v 3. tisícročí môžeme ešte hovoriť o takýchto veciach. Pápež František vyhlásil rok 2025 za svätý rok a pri tejto príležitosti vydal aj pravidlá pre odpustky. Ako možno dnes chápať odpustky? V jazyku našej doby ide o veľký, katolícky, komplexný akt solidarity medzi živými a so zosnulými. Akým spôsobom? V našej spoločnosti existuje tendencia ostrakizovať, odsudzovať, väzniť, prípadne deportovať ľudí, ktorí sa previnili. Na druhej strane odpustky znamenajú program resocializácie prostredníctvom solidárneho spoločenstva. Táto myšlienka je stará. Vznikla v prvých storočiach existencie cirkvi. V akom kontexte? Boli to členovia spoločenstva, ktorí sa previnili. Závažné hriechy. Títo ľudia boli na svoj čas vylúčení zo spoločenstva. Po tomto období pokánia sa mohli vrátiť. Pre tých, ktorí sa osvedčili, sa vyvíjala snaha skrátiť toto obdobie pokánia. Najmä na naliehanie samotného spoločenstva. Ľudia hovorili, poďme ich vrátiť. Neskôr sa táto myšlienka rozšírila aj na zosnulých, sú to aj ľudia, ktorí si vo svojom živote sami na seba privodili vinu. Najprv sa musia stať dokonalými, aby boli prijatí do nebeského spoločenstva. Z toho vznikla myšlienka očistca, očistenia. Nie je to súkromná záležitosť každého, ale môžeme si spoločne pomôcť. Robíme to ako živí ľudia modlitbou, prinášaním obety, konaním vedomých skutkov dobročinnosti. A spoliehame sa na príhovor svätých, už dokonalých, ktorí sú v nebi. Aby sa to stalo komplexnou solidárnou činnosťou. Pre tých ľudí, ktorí to potrebujú. A ja viem, že som jedným z nich. Potrebujem to. A tiež patrím k tým, ktorí sa radi zúčastňujú, ktorí sa zastávajú iných.